You wanna be trapped. Predstav si, keď poprvé otvoríš oči, všechno sa ti náhle zatočí, začneš rásť a život sa ti otočí, za chvíľku sa nadýchneš a pak zasa vydýchneš a začneš sa smát, začneš žvát, no ja ti říkam, že vo vlne budeš bát, tak akorát, ako sa to dá, ako má a stretáváš ľudí rôznych názorov, čo hodnotí sami seba, no podľa nich typu nie si predseda, toto nie je žádna veda a povedz mi čo na tomto svete nie treba a predstav si, že na tomto svete sú dva typy človeka, potom príde tá skurvená odveta a raz príde ten deň, kdy všetci svodom zo sveta a z neba spadne biela kometa a raz príde ten deň, kdy všetci svodom zo sveta a raz príde ten deň, keď sa všechno mení a Jarjo povie, čo tu není, čo bolo, to bolo, ľudia prídu zas, nenájde ten správny čas a zas príde tá doba, keď sa ľudia zmenia, je to nála premená, verte mi, že jednu zo seba hodíme tá ťažké bremená, pozbírame ramena, tak rob čo chceš a ako sa to dá, život ti uteče ako voda, v tomto svete nie je vôbec žiadna pohoda, veď keď príde nejaká tá životní dohoda, no a nakoniec to bude dobrá primeraná lahoda a život bude chutiť ako sladká jahoda a ja vám niečo poviem, ľudia lidičky, toto je konec tejto moje pojebané pesničky, čo? More daj beat, hej 3, 4, 2, 1 teraz, okot pojebaný, táto namotávka je tu pre vás, hej ja sem král a tu a teraz, čo ty koko?